Dobrý večer, dobrý deň, po prípade dobré ráno. Ako sa u nás hovorí, není umenie piť, keď vám chutí. Challenge to môže byť práve ráno. A ja vás teda vítam pri sledovaní nášho kanálu alebo tekutého adventného kalendáru. S najväčšou pravdepodobnosťou tí, ktorí sledujete teraz tento YouTube-ový kanál alebo teda toto video, ste si zaobstarali adventný kalendár a teda by sme radi posunuli level iba pitia na level degustovania. To znamená, že veľmi radi by sme boli, aby ste sa aj o whisky niečo dozvedeli, aby to teda nebolo len také, že si prvého vyberiem prvý panák a druhý. Po prípade 6. sa teším, že som to dostal na Mikuláša a idem hneď na 6 panákov. A gratulujem tým, ktorí to dostanú na Vianoce 24. Možno, že sa s rodinou 3 dní neuvidia. Ale vráťme sa teda k tomu. Ak je dnes 1. decembra, tak pri vybratí flaštičky s označením číslo 1 budete mať všetci v kalendároch whisky Arran. Je to škótsky single malt z ostrova Arran. A prečo hovorím, že všetci budete mať ten Arran? Je to preto, pretože máte rôzne kalendáre. To znamená, v konečnom dôsledku sú 3 rozdielne kalendáry. Sú medzi nimi malé obmeny, ale znamená to to, že v určité dni budete mať iné whisky. To znamená, že 1., 2., 3. sú whisky rovnaké, ale už 4. sa pri škótskom kalendári oddelí kalendár svetový, a to znamená, že na štvrtok pripadá, teda na toho štvrtého pripadá iná whisky v jednom a v druhom. Samozrejme, v tento daný deň budeme pre vás pripravovať 2 videá, takže si budete môcť pozrieť samozrejme tú, ktorú máte vy v kalendári. Ak by sa náhodou vám chcelo, asi pozrite aj to druhé video, alebo vás to oslovilo, tak si vždy danú whisky, ktorá sa v kalendári nachádza, môžete od nás doobjednať, môžete si ju kúpiť, vieme vás nasmerovať, kam si môže, kde si môžete flašku kúpiť, kde je to momentálne najlepšie, kde je lepšia akcia, kde je najlepšia cena. Po prípade samozrejme si to každý vie vyšťúrať sám, dneska je ten Google všemocný. Takže toto sú veci, ktoré sa budú diať počas mesiaca. Každý deň pre vás pripravíme jedno video, ktoré bude obsahovať určité informácie o danej whisky, ktorá sa v tom kalendári nachádza. Dobre, poďme na whisky, ktorú tu mám ja. Je ňou 10-ročný Arran. Teda. Je to whisky z ostrova Arran, ktorý leží medzi Campbelltownom a medzi Lowlandom. Je to 10-ročný single malt. Znamená to, že je to whisky z jednej destilérie vyrobená zo 100% sladového jačmeňa. Nie je to žiadna jednosladová whisky. Na to prosím vás, zabudnite. Je to typ whisky, ktorú my, milovníci whisky, považujeme za určitý typ kvality. To znamená, whisky nie je dofarbovaná, nie je filtrovaná, zastudená a má 46% alkoholu. To, že táto whisky má 10 rokov, alebo má označenie desiny na fľaške whisky, znamená to, že sa v jej zmesi nenachádza nič mladšie ako 10 rokov. To znamená, najmladšia zložka v tejto whisky je 10 rokov. Kľudne v tom môže byť whisky, ktorá má 12-13 rokov, bez problémov. Na to, aby vyplnila chuťový charakter alebo doplnila určité vlastnosti daného modelu, ktoré chce dosiahnuť destilérka, poprípade master blender, master destiller, tak samozrejme sa môžu takéto veci stávať, aj sa pravdepodobne, ale teda aj sa štandardne vstávajú. Dobre. S whisky pohárom nekrúžime, je to zbytočné. Whisky je nápoj, ktorý potrebuje zväčšiť svoj objem. Nepotrebuje do seba dostať vzduch tak ako víno. To znamená, že my s pohárikom primárne takto pomaličky točíme. To znamená, že sa roztiahne plocha a destilát sa začne uvoľňovať. Pri nadýchnutí je hneď jasná jedna vec, a to je, whisky je ovocná, veľmi svieža, s vôňou až tak do trávy. K chuťovému profilu. Nikdy nedajte na prvý dojem. Je veľmi dôležité, čo ste predtým jedli,
pili, či ste si boli zapáliť, či ste mali niečo korenisté, či ste mali niečo mliečne. To všetko vám môže ovplyvniť chuť na jazyku. Je dobré si predtým prechláchnuť vodou a potom whisky degustovať. Takže pri druhom dúšku príjme na to, že whisky je sladká, v chuti môžeme mať jablčka, možno oriešky, citrus, trošku trpkosti na jazyku môžeme cítiť na tých bočných stranách. Takže trošku jemne horkastá, možno s takým ľahším bielým alebo jemným korením, ale krásny, príjemný model. Destilérka Arran bola založená, nie je to jedna z takých tých destilérok starých, ktoré existujú 100-200 rokov. Je to destilérka, ktorá bola založená len v roku 1995. A aj preto je v jej portfóliu, môžeme nájsť štandardne momentálne, bola to 18-ročná, 21-ročná whisky a teraz je úplnou novinkou nová 25-ročná whisky už v takejto tej novej redesignovej fľaši, ktorá prišla buď koncom minulého roka alebo tento rok. Sú veľmi pútavé, veľmi nápadne pripomínajú štýl balveny, ale tá fľaška aj tá whisky je taká pekná, uhladená, nič excentrické, proste veľmi jednoduchý, krásny, čistý dizajn. Takže na zdravie a vidíme sa zase zajtra.